3. január. Sústredenie sa na váš vnútorný rozvoj. Za každým viditeľným aj neviditeľným stvorením sa skrýva obrovská túžba po rozvoji. Vo všetkom a v každom sú skryté dynamické životné sily veľkého potenciálu, ktoré sa chcú prejaviť, a to aj napriek všetkým druhom odporu. Odpor, ako sme už mali možnosť poznať, sú ale tiež stupne, po ktorých sa dá stúpať na rebríku vývoja, a preto sú nečakanými pomocníkmi stvorenia. Každé semienko obsahuje nesmiernu túžbu po živote a vyklíči, až nastanú tie správne okolnosti. Môže to byť semienko myšlienky, vnútorného obrazu, emócie alebo úžasného plánu, a ako náhle raz vyklíči, je veľmi ťažké vložiť už raz prejavenú myšlienku alebo emóciu späť do semienka. Poháňaná zodpovedajúcou emóciou vás myšlienka nenávratne vedie k činu. Niekedy čin ľutujete, ale nemohli ste ho zastaviť. Životná sila vašej neviditeľnej myšlienky sa tak zviditeľnila skrz váš čin. Na všetkých úrovniach života a v každom pláne či myšlienke existuje sila, ktorá poháňa neviditeľné k viditeľnej forme. To je univerzálny zákon. A keď sa na seba dobre pozriete, určite si všimnete, že tento univerzálny zákon prebieha aj vo vás. Myšlienky, životná sila, boj a rozvoj nakoniec vedú k akcii, a to aj napriek všetkému odporu. Každá akcia z nás robí tvorcu a všetko naše konanie tak zviditeľňuje to, čo sa v nás odohráva. Keď si na duchovnej ceste uvedomíte toho druhého vo vás, vnútorného Ježiša, potom budete chcieť ukázať jeho neviditeľnú životnú silu vonkajšiemu svetu. Ale čo je to platné, keď vo vašom okolí nebude nikto schopný rozumieť tomu, čo sa to s vami náhle stalo? A vy sami vlastne tiež neviete, čo s týmto novým nutkaním robiť. Avšak v nakličenom semienku vo vašom srdci existuje viac ako obyčajné nutkanie, ktoré prežívate. Vnútri leží plán nielen vášho rozvoja, ale rozvoja celého ľudstva. A vy, ako materiálna ľudská bytosť, ste jediný, kto je schopný tento neviditeľný plán zviditeľniť ostatným. Tento plán súvisí s novým vekom ľudstva, vekom vodnára, ktorom treba prebudiť k životu vyššiu dušu, kozmický a božský plán pre cestu návratu. Preto Ježiš cestuje svetom, vami, v zmysle vašej osobnosti, aby vás naučil všetkým aspektom tohto vyššieho plánu. Je na vás, aby ste prijali jeho lekcie a stali sa pravým človekom vodnárom. Zdá sa, že v súčasnosti dochádza k tomu, ako vonkajší vývoj ľudstva dosahuje svoje konečné hranice, že rastie záujem o vnútorný rozvoj. Stále viac sa ukazuje, že vonkajší rozvoj nerobí človeka o nič viac šťastným. Pre mnohých je však vnútro stále iba svetom emócií, myšlienok a motívov. Po prekročení tejto hranice rastie túžba po múdrosti na miesto poznania, po skutočnej harmónii a jednote, po čistej láske a naozajstnom priateľstve. Ako osobnosti však hľadáme realizáciu toho všetkého mimo nás a nie vo vnútri. A potom sa ocitáme na sociálnych sieťach alebo surfujeme po internete,
Twittery a robíme si selfie. Hľadáme jednotu a spojenie, pretože nás k tomu ženie naša vnútorná túžba. V 40. kapitole Evanjelia Vodnára nám Ježiš hovorí, kde sa nachádza zdroj múdrosti. Aby sme tento zdroj našli, je potrebné vnútorné ticho. V tomto tichu je duša schopná stretnúť sa s Bohom alebo gnózou, svetlom. Skoro ráno Ježiš znova prišiel učiť a uzdravovať. Okolo neho žiarilo neuchopiteľné svetlo, ako keby ho zatienil nejaký mocný duch. Jeden mák si to všimol a o samote Ježiša oslovil, aby mu vysvetlil, odkiaľ pochádza jeho múdrosť a čo toto svetlo znamená. A Ježiš povedal: existuje miesto ticha, kde sa duša môže stretnúť so svojím Bohom. A tam je prameň múdrosti a všetci, ktorí vstúpia, sú ponorení do svetla a naplnení múdrosťou, láskou a mocou. To je pravý vnútorný rozvoj. A keď si skutočne prajeme túto múdrosť a lásku zvedomiť vo svojej vlastnej bytosti, bude to vyžadovať všetku našu pozornosť a spoluprácu. Základ tvorí neustále pripomínanie si pôvodného života plného všeobjímajúcej lásky a múdrosti. Skúsenosť, že sa všetko na tejto zemi mení na svoj opak, v nás vyvoláva pocit, že cieľ nášho života leží inde a preto sa chceme vrátiť k tomuto zdroju múdrosti. Táto múdrosť je v nás už potenciálne prítomná, konkrétne v našich srdciach. Hoci je človek smrteľný, má nesmrteľné jadro, semienko, ktoré zodpovedá vyššiemu životnému poľu, naplnenému pravou láskou a múdrosťou. Toto semienko sa prebudí, keď sa mu dostane tej správnej pozornosti, keď nastane ticho, kde sa duša môže stretnúť so svojím Bohom, ako je uvedené v Evanjeliu Vodnára. Aký druh ticha je tu myslený? Nie je tým myslená absencia zvuku či ukončenie všetkého dialogu. Toto ticho sa nedá ľahko opísať. Nie je to miesto ohraničené múrmi alebo strmými útesmi, ani nie je strážené mečom ľudskej bytosti. Nie sme schopní ho demonštrovať, popísať ho, ani o ňom hovoriť. Nemôžeme ho dať na YouTube. Môžeme si o ňom na najvyš vytvoriť vnútorný obraz. Ticho je absolútne utíšenie síl prirodzeného človeka, odloženie každodenného zmätku, uvoľnenie našich spojení s týmto svetom, s jeho hmotou, peniazmi a majetkom. Ide o nič nerobenie vo vzťahu k záujmom tohto sveta. Wu Wei Laoce. Ticho existuje mimo našej priamej sféry vplyvu, ale môže sa nám zveriť. Spája mimozmyslové s vnútorným, transcendentné s imanentným. Ticho je tvorivá duchovná sila, ktorá môže konať svoju prácu iba vtedy, keď jej vytvoríme priestor. Ticho nás stavia tvárou tvár nám samotným, ale tiež ponúka cestu do nášho vnútra, ktorá predstavuje obrovské možnosti pre duchovne motivovaného človeka. Existuje ticho, kde sa duša môže stretnúť s gnózou. Toto ticho je zdrojom poznania a múdrosti. Tí, ktorí tam vstúpia, sú ponorení do svetla a naplnení duchom. Ľudské bytosti si toto miesto ticha vždy nesú so sebou, ako je uvedené v Evanjeliu Vodnára.
Nech už je človek kdekoľvek, na vrchole hory, v najhlbšom údolí, na trhovisku alebo v tichu domova, môže okamžite a kedykoľvek do Korán otvoriť dvere a nájsť ticho. V tomto tichu je gnóza, čo je poznanie, múdrosť a láska. Ak chcete toto ticho duše nájsť, budete mu musieť sami pripraviť cestu a vytvoriť preň priestor. Ako môže ľudská bytosť nájsť cestu k tichu? Prostredníctvom úplne nového spôsobu života. Odložte bokom všetko duševné napätie. Čo najviac sa dištancujte od všetkých každodenných starostí, všetkého strachu, všetkých pochybností a všetkých znepokojujúcich myšlienok. Nedovoľte si oddávať sa zraňujúcej sile kritiky alebo unáhledným záverom a súdom týkajúcich sa vás samotných alebo druhých. Kritika a súd sú mocné semienka mysle, ktoré klíčia rýchlo a ľahko. Nedovoľte im, aby to urobili. Nedovoľte emóciám, ako je agresia, hnev alebo podráždenie, aby udusili ticho vašej duše. Nútenie sa k určitému správaniu alebo potlačaniu seba samého však nie je riešením, pretože tieto prístupy nie sú v súlade s povahou duše. Nechajte váš život plynúť harmonicky so všetkými možnosťami, ktoré svet ponúka, pretože základom vášho života je veľký plán. Vaše víťazstvo nad sebou samým sú ako kroky na ceste a pri každom z nich sa stávate spolutvorcom veľkého plánu pre novú fázu ľudstva a váš duševný život sa tým rozvíja. Grécki majstri počúvajú Ježišov príhovor o obmedzeniach mysle. Grécka filozofia bola vždy naplnená hlbokou múdrosťou a Ježiš túži študovať u majstrov v gréckych školách. A tak opustí svoj domov v Nazarete a prekročí Karmelské hory. V prístave nastúpi na loď a čoskoro sa doplaví do Grécka. Aténčania už o ňom počuli. Poznajú ho ako učiteľa a filozofa. Sú radi, že k ním prichádza, aby si mohli vypočuť jeho slová pravdy. Medzi gréckymi majstrami bol jeden, Apolón. Jeho titul znie ochranca Delfského orákula a v mnohých krajinách je uznávaný ako grécky mudrc. Otvára Ježišovi všetky dvere gréckeho učenia a na Areopagu potom Ježiš počuje hovoriť najmúdrejších majstrov. Ježiš im však prináša múdrosť oveľa väčšiu ako tú ich a tak ich aj učí. Jedného dňa na zhromaždení mudrcov v amfiteátri Apolón vyzýva Ježiša, aby prehovoril. Ježiš hovorí: Majstri aténsky, múdri muži, ktorí poznali dôverné zákony prírody, objavili predávnym časom miesto, na ktorom ešte dnes stojí vaše mesto. Viete, že na Zemi existujú určité miesta, kde znútra mocne uniká tep planéty a vysiela nahor vlny éteru, ktoré sa stretávajú s éterovými vlnami z kozmu. Žiari tam jasné svetlo a duchovné porozumenie, tak ako v noci svietia hviezdy. Žiadne miesto v šírom svete nie je tak citlivé ako miesto, na ktorom bolo založené vaše mesto.
Áno, celé Grécko je požehnané. Žiadna iná krajina nebola vlastou tak veľkých mysliteľov, ktorých múdrosť je požehnaním pre vaše slávne zvitky. Ó, aké veľké majstrovské diela filozofie, poézie, vedy a umenia ste zrodili tu v Grécku. Boli chované a dozreli vo vašej kolíske čistého myslenia. Neprišiel som, aby som prednášal o vede, filozofii alebo umení. Tu ste veľkými majstrami vy. Všetky vaše diela sú ale iba stupne, ktoré vedú nahor k ríši, ktorá je na druhej strane tohto sveta zmyslov. Sú to len tiene, myhajúce sa po stenách času. Chcel by som vám rozprávať o svete, ktorý leží na druhej strane, za hranicami sveta zmyslov vo vašom vnútri, ktorý nemôže pominúť. Vo vedách a filozofii nie je sila, ktorá by bola tak mocná, aby duši umožnila spoznať samú seba, alebo aby mohla hovoriť s Bohom. Je mi vzdialené zadržiavať vlnu vašich zdvihnutých myšlienok, chcel by som ich však viesť smerom, ktorý slúži duši. Bez pomoci ducha dychu náš intelekt môže riešiť iba tie veci a problémy, ktoré vidíme a nič viac. Ľudské zmysly boli stvorené na to, aby vedomiu priblížili obrazy z okolitého sveta. Tieto nemôžu nikdy zachytiť pravé skutočnosti a nepochopia večný zákon. Človek má však vo svojej duši niečo, čo odhrania závoj, aby mohol pozrieť do sveta pravých vecí. Hovoríme tomu duchovné vedomie, ktoré spí v každej duši a nemôže byť prebudené skôr, než sa svätý dých nestane vítaním hosťom. Tento svätý dých klope na dvere každej duše. Otvoriť ich však môže len ľudská vôľa. Intelekt nemá žiadnu silu otočiť kľúčom. Filozofia i vedy sa namáhali preniknúť týmto závojom, ale márne. Tieto dvere je možné otvoriť iba čistotou spôsobu života, svätými myšlienkami a modlitbou. Vráť sa o mystický prúd gréckeho myslenia a zmiešaj svoje čisté vody s prílivom duchovného života. Duchovné vedomie už potom nebude spať. Človek bude vedieť a Boh bude s ním. Keď Ježiš dohovoril, ustúpil nabok. Grécki majstri žasli nad múdrosťou jeho slov a nemali na to odpoveď. Zamyslenie k tejto časti Evanjelia si môžete vypočuť v zajtrajšom podcaste.